Ahojte, ahojte, tak ja sa vám po dlhšej odmlke vyhováram, bolo ticho tak, také 3-4 dní. Takže my sme sa presunuli už do Čech, na Južnú Moravu, kde dneska sa malo vzorkovať a mala sa vzorkovať pšenica a repka a nakoniec sme zakosili do pšenici. Taký nečakaný výsledok, lebo čakalo sa, že až taký v piatok by sa mohlo ísť. Takže my už valíme a sú tu veľmi príjemné výnosy, kde sa to strieda od 7 až do 9 tón. Pekne sa to len tak míri pred nami, pekný koberček. No a ja sa teším na ďalšie videá z tejto Južnej Moravy. Je tu krásna súprava, nový Masej s Perardíkom, nejdem sa vynadívať momentálne dneska prvý deň. Takže pozerajte, sledujte, určite dačo potočím. A keďže sme šli na tú Južnú Moravu, tak som už musel aj háro zhodiť, aj tú bradu škaredu, že by predsa no idem do sveta, tak nech si hambu nenarobím. Takže zatím ahojte.